Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Premiér Robert Fico navštívil Žatvu pri Voderadoch. Opozícia tvrdí, že poľnohospodári potrebujú niečo iné. Epidémia čierneho kašľa v Česku je na ústupe. Zajtra jasno až polooblačno, miestami viac oblakov a teplo do 34 stupňov. Pondelkové veľké správy pre vás pripravili Kristýna Laceková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Premiér Robert Fico navštívil Žatvu v Slovenskej Novej Vsi. V príhovore vyhlásil, že predseda vlády sa musí zaoberať aj tým, ako budú naplnené sýpky. Preto podľa svojich slov prišiel na kontrolu žatvy. Premiér sa poďakoval poľnohospodárom za ich prácu, zablahoželal im k žatve a oznámil minútovú pauzu v tlačovom vyhlásení, aby si mohol urobiť fotografiu v poli. Premiér sa dotkol témy dovozu niektorých agrokomodít z Ukrajiny na náš trh. My neprepadneme módnym trendom a neustúpime, pokiaľ ide o dovozy poľnohospodárskej produkcie z Ukrajiny. Naďalej platí, že je sankčný zoznam určitých produktov, ktoré nemienime dovážať z Ukrajiny. Ja som na túto tému otvorene hovoril s ukrajinským premiérom Denisom Šmihalom, že pán premiér, my si nemôžeme zničiť slovenské poľnohospodárstvo. Jediné, čo sme pripravení pre vás urobiť, je koridor. Na mieste bol aj agrominister Richard Takáč. Ten v súvislosti s budúcou integráciou Ukrajiny povedal, že sa bude musieť zmeniť pestovateľská orientácia slovenských poľnohospodárov. Slovenskí poľnohospodári sa podľa agroministra budú musieť zamyslieť a následne zmeniť svoju agroprodukciu. Táto zmena bude spočívať vo výraznejšej orientácii na špeciálnu rastlinnú a špeciálnu živočíšnu výrobu. Poľnohospodári budú musieť pestovať viac ovocia, zeleniny a zvyšovať stavy hospodárskych zvierat, dodal Takáč. Na Ficovú návštevu žatvy reaguje opozícia. Podľa SAS slovenskí poľnohospodári nepotrebujú vidieť predsedu vlády v obilí, potrebujú férové podnikateľské prostredie, napríklad včas pridelené agroplatby. Predseda SAS Branislav Gröling. A myslí si, že fotkou v žite ukáže a dokáže poľnohospodárom a podnikateľom v tomto odvetví, že ako mu záleží na ich práci. Že malí roľníci a statkári sú touto vládou iba utláčaní a byrokraticky preťažení. Na nás sa obracajú desiatky poľnohospodárov, ktorých sužujú vyššie dane alebo odvody a ktorí sú vládou ignorovaní. Fico by mal podľa Veroniky Remišovej zo Za ľudí namiesto fotenia sa pri žatve vyvodiť zodpovednosť voči ministrovi pôdohospodárstva Richardovi Takáčovi za klientelizmus pri prideľovaní agrodotácií. Komisár pre deti Jozef Mikloško apeluje na urýchlený zákaz voľného predaja produktov s látkou HHC. Upozornil na prípady otrav detí po požití látky. Poukázal na to, že zákon o zákaze ich predaja je posunutý do druhého čítania. Podľa neho je však potrebné reagovať a riešiť to rýchlejšie. Najbližšia riadna schôdza je totiž naplánovaná na september. Upozornil, že najmä počas letných prázdnin deti často hľadajú nové zážitky a dobrodružstvá. Sú náchylnejšie experimentovať, čo môže viesť k tragickým následkom s trvalým poškodením zdravia. Pripomenul, že látky sú pre deti voľne dostupné a môžu ich kúpiť v špeciálnych automatoch v nákupných centrách. Komisár pre deti zároveň vyzval aj nákupné centra, aby prehodnotili svoje obchodné politiky a mieru spoločenskej zodpovednosti. Prešovská fakultná nemocnica tento mesiac upozornila na opakované prípady, keď sa u detí vyvinuli závažnejšie psychické prejavy po požití syntetických kanabinoidov. Na ohrozenie mládeže v súvislosti s HHC tento aj minulý rok upozornili lekári z Národného ústavu detských chorôb v Bratislave. Informovali aj o prípadoch otravy detí. Rezort zdravotníctva už skôr deklaroval potrebu zaradenia látok medzi zakázané. Odôvodňoval to najmä ohrozením širokej verejnosti, najmä deti a mládeže, ktoré v súčasnosti majú k látkam voľný prístup. Na Slovensku sa vyše 46% ľudí prikláňa k prozápadnej geopolitickej orientácii. Usilovať sa o vyváženú pozíciu medzi Ruskom a Západom preferuje 39,5% respondentov. 8% opýtaných by uprednostnilo, keby Slovensko stálo na strane Ruska. Vyplýva to z výsledkov júnového prieskumu Ako sa máte Slovensko od 19. do 24. júna na vzorke 1000 respondentov.
Prezident Peter Pellegrini odcestoval do Washingtonu, kde sa tento týždeň zúčastní na samite NATO. Spolu s prezidentom sa na samite zúčastní aj podpredseda vlády a minister obrany Robert Kaliňák a minister zahraničia Juraj Blanár. Hlavu štátu okrem rokovaní na samite čakajú aj viaceré stretnutia s politickými lídrami, rovnako aj stretnutia s krajanskou komunitou. Združenie bezpečnostného a obranného priemyslu by privítalo opätovné zavedenie povinnej maturity z matematiky. Úvahy o znovu zavedení povinnosti maturovať z matematiky oznámil minister školstva Tomáš Drucker minulý týždeň. Zmysel to bude mať podľa združenia aj pre obranný priemysel. S povinnou maturitou z matematiky by súhlasil aj klub 500. Z nedávneho prieskumu realizovaného študentskou radou stredných škôl pod záštitou rezortu školstva vyplýva, že až 84% stredoškolákov je proti zavedeniu povinnej maturity z matematiky a v prípade možnosti výberu z viacerých stupňov náročnosti je nesúhlas s povinnou maturitou z matematiky nižší, a to cez 64%. Epidémia čierneho kašľa v Česku je na ústupe. Štátny zdravotný ústav prvýkrát zaznamenal výrazný pokles pod 1000 nových prípadov. Za posledný týždeň ich pribudlo vyše 800. Celkom sa tak od začiatku roka ochorením nakazilo viac než 23 tisíc ľudí. Podobne priaznivý vývoj ústav predpokladá aj počas celého prázdninového obdobia. Zároveň však upozornil, že ochorenie cez leto úplne nezmizne. Tohtoročná epidémia čierneho kašľa je v Česku najsilnejšia za viac ako 60 rokov. V súvislosti s ochorením už zomrelo 6 ľudí, z toho 5 seniorov a jeden novorodenec. Francúzska ľavica si počas tohto týždňa vyberie svojho kandidáta na post premiéra z radou svojej víťaznej volebnej koalície, uviedol líder socialistickej strany Olivier Faure. Faureho socialisti sú jednou z ľavicových strán, ktoré tvoria nový ľudový front. Ten v nedeľu zvíťazil v predčasných parlamentných voľbách vo Francúzsku pred centristickou koalíciou prezidenta Emmanuela Macrona a krajine pravicovou stranou Národné združenie. Francúzsky premiér Gabriel Attal z Macronovej strany obrodá už v nedeľu v reakcii na výsledky volieb avizoval, že podá demisiu. Prezident Macron sa rozhodol jeho rezignáciu neprijať. Semifinále futbalových majstrovstiev Európy v Nemecku odštartuje súbojom Španielska a Francúzska. Zápas je na programe zajtra o 9:00 večer v Mníchove. Španielsko sa usiluje o 5. finále v histórii majstrovstiev. Francúzi si môžu zahrať o titul na šampionáte 4. krát. V stredu v Dortmunde zase Holandsko vyzve Anglicko. Pre Holandianov to bude prvé semifinále na Eure od roku 2004. Slovenská lyžiarka Petra Vlhová bude mať nového silovo-kondičného trénera. Doterajšieho kouča Marka Portu nahradil iný Talian Andrea Nonato. 40-ročný špecialista bol v uplynulých týždňoch priamo v Liptovskom Mikuláši a osobne pracoval s Vlhovou na jej čo najskoršom návrate späť do súťažného kolotoča. Počasie. Okolie Popradu aj Telgartu hlási búrky. S prehánkami treba počítať na viacerých miestach. V noci teplota klesne na 20 až 15 stupňov. Zajtra nás čaká slnečný deň, zapršať môže v horských oblastiach. Bude dusno a teplo od 27 do 34 stupňov. Veľké správy pre vás pripravili Martin Agner a Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.